Čaute, zdravím vás z turistického tajského ostrova Koh Samui. Dneska to bude vyslovene taká turistická časť, aby som to skrátil. V takej hotelovej terminológii poznáme 5-hviezdičkovú stupnicu hotelov. Jednohviezdičkové to sú tie turistické, dvojhviezdičkové to sú také štandard, prezývané aj. Trojhviezdičkové to už máme nazývané komfort. A dneska my si pozrieme 4 a 5-hviezdičkové luxusné hotely, pardon, štvorhviezdičkové sú prvá trieda, hej, prezývané, a až 5-hviezdičkové sú považované za luxusné. A dnes si pozrieme niekoľko týchto rezortov na tejto pláži. Máme sa na čo tešiť, malo by to byť dosť pecka. A všetky hotely, ktoré si pozrieme, zároveň konečne budem už dávať aj do popisu, do linku, kde si môžete skontrolovať aktuálnu cenu a zároveň aj zarezervovať daný hotel. Takže poďme na to. Všetky tie rezorty, čo si budeme ukazovať, mali stať minimálne 100 eur na noc. A budem vám dávať aj aktuálne ceny. Tie ceny sa samozrejme menia. Tie ceny sú aktuálne teraz. Neturistická sezóna. Ináč toto by som ešte sa povedal, že v Európe hovoria, že v tomto období, keď je u nás leto, tak to je monzumové obdobie. Ako vidíte v mojich posledných vlogoch, žiadne monzúny, non-stop teplo. Pýtal som sa aj miestnych a hovorili, že tí v Európe proste preháňajú, neviem, či to robia na schvál, lebo tie dovolenky v Európe sú drahé v lete u nás, čiže chcú asi zrejme cestovky ryžovať na tom, áno. Preto vám neodporúčajú ísť do Tajska, lebo tu není vtedy sezóna a tie ceny sú nižšie a asi tak veľa nezarobia. To je môj názor, to som si teraz domyslel, ale ja nevidím žiadne monzúny. Oni tiež, keď poviem miestnym alebo Slovákom, čo tu žijú 20 rokov, že monzúny v tomto období, že nie, v Tajsku nie sú nikdy monzúny. A tu máme prvý rezort, Banana Resort. To je jeho pláž. Poďme donútra. Ak si zoberiete tento rezort, tak k nemu máte takýto bazén s výhľadom na more. Hneď prvé pohľady sú podľa mňa fantastické, ten bazén je takto dlhý, tuto niekde siaha ďalej. A toto je taká bazénová časť. Tu vedľa ľudia raňajkujú práve, lebo je iba nejakých 9:30 hodín ráno. Tiež s výhľadom na more. Poďme na recepciu si vypýtať ukážku izby. Pozrite, koľko zelenia, toto sa mi páči. A ešte raz ten pohľad na bazén. Už je taká asi čas pre deti. A krásny výhľad. Máte tu aj fitnessko, kaviareň, recepcia. Týmto smerom. Kopec zelene. Toto tu sa pripravíte, všetky tieto rezorty budú plné zelene a krásnej prírody. Toto sú tie ubytovania, ktoré si môžete prenájať bungalovy. Hneď kúsok od mora, samozrejme. A my ideme na recepciu, lebo chceme vidieť izbu. Chceme vidieť štandard týchto izieb. Čo som pozrel na internete, tak to vyzerá na 200 euro. 195 euro na noc. Jedno ubytovanie, jedna izba. Pozrieme, aj keď tu je taká menšia posilovňa. Pingpongový stôl, hej. Len pozrieť tú posilovňu, môžete si tu zabehať predtým, ako sa pôjdete ukázať na ihrisko, na ihrisko na pláž. Taká veľmi skromná, ale tu moc nejde o tú posilovňu však v týchto miestach. Konečne sa mi podarilo nájsť recepciu za mňou, ale treba si dávať pozor, lebo sú to takéto pastičky v podobe tých malých bazénikov. Hej. To je recepcia, tak ideme si vypýtať izbu. Pozrieť sa na izbu. Vyzerá to pekne, toto tu lobby. Páči sa mi. Také jednoduché, moderné. Tam máte názov. Tu vedľa máme kaviarničku, ktorá susedí s hlavnou cestou a koncom rezortu. A zrejme sa bude otvárať neskôr, v podvečerných hodinách alebo po obede. A opäť naša recepcia. Chvíľu to trvá, ospravedlnil sa človek, neviem, chvíľu, fakt 2-3 minúty a donesol mi vodu ako ospravedlnenie.
úplne ľadová a som spokojný. Nemám čo piť aj tak. Takže potešilo. Ideme na ten výhľad. Ideme si pozrieť izbu, ktorá je aktuálne za 4800 batov. A jedna z tých predných, ale nie je to tá najdrahšia. Majú tu dosť preplnené, ale že zatiaľ sa sem ešte dneska nečekinoval hosť, ktorý má prísť, lebo ešte predsa len skoro. O chvíľu príde, o pár hodín, takže ideme si pozrieť jeho izbu. Už je pripravená na to. OK. Wow, 3 beds. Yes, because today they don't have a shooter, so setting target. We can come. Yeah. Počítačový stôl, čo je super. Taká menšia telka, skriňa, OK. Tu máme kúpeľňu. Záchod. Sprcha. Taká klasika, no. Ale pekné sú tie spoločenské priestory, aj táto izba nie je až taká zlá, ako v pohode. A tri postele. So this is probably waiting for a couple with a kid, right? Yeah. Yeah, okay. A takýto výhľad z izby. OK, thank you very much. Appreciate it. To bol prvý rezort, štvorhviezdičkový. Ďalší mi mal byť hneď vedľa. No vedľa. Asi taký druhý, tretí vedľa. A mňa už čaká takýto výjazd von. Klasika. Dostanem sa? Dostanem. To mi pripadá ako to prostredie z takých reklám komerčných, čo Orange mal, ne? Dakedy. Tu máte hneď bar. Kade sme sem vchádzali. Kevin's bar. A toto sú zrejme tie najdrahšie. Čo sú v tomto rezorte? Lebo vidíte, oni tu majú že privátna zóna. Oni majú konkrétne svoju takú záhradku a rovno sem. Takže to budú zrejme tie najdrahšie. Čiže keď si kliknete na link tohto banana rezortu pod videom, otvoríte si ten rezort a idete úplne dole, tam by ste mali nájsť tie najdrahšie. A zrejme to budú tieto tie najdrahšie. A uvidíte cenu a môžete rovno zarezervovať. Ďalšiu takú vec, čo som si všimol oproti napríklad Mexiku a iným časťam vo svete alebo USA, tu nemáte vôbec žiadne náramky na ruku. Čiže ja som sa tam kľudne mohol potulovať, kľudne som mohol ísť do bazéna, do fitka, zacvičiť si. A nikto nevedel, že nie som odtiaľ. Čo je zvláštne, ale som sa aj pýtal, že prečo, že oni to tolerujú, lebo aby sa dalo prechádzať na pláž a tak. Ono na tejto pláži je aj veľa plážových klubov, do ktorých môžete ísť úplne zadarmo. Je tam bazén, môžete sa tam tlapkať celý deň. Občas si asi niečo musíte objednať a je to relatívne drahé to pitivo a espresso, ale to si urobíme v inej časti. Urobíme si prehliadku tých najkrajších plážových klubov. A tu je ďalší hotel, ktorý si ideme pozrieť. Ozo, štvorhviezdičkový. Toto je jeho pláž, majú tu volejbalové ihrisko hneď vpredu. Hneď vily tu majú niektoré, ktoré majú front view, čiže predný výhľad na more. Tu máte pláž, kde ľudia už chillujú. Bar, vidím, poďme sa pozrieť na bazén. Bazén určite bude čo najbližšie k mori. No. Tak tu je bazén, bar. Toto je štvorhviezdičkový rezort, mal by byť trošku podľa mňa jemne lacnejší, asi o 10% ako ten predchádzajúci. Ale bazén tu majú obrovský, oveľa väčší ako ten vedľa bol. Tam ďalší bar. Aha, toto už je pekné, fakt. Veľký bazén. Ste na to. A ten výhľad na more. Každý deň, keď tu budete na bazéne a ešte aj to more v pozadí. Je niečo brutálne, podľa mňa. Ale stále iba 4 hviezdičky. Pekne pokosená tráva. Toto sú scenérie, ktoré ja môžem. No. Dobre, čiže to je bazén, nejaké tie spoločenské priestory. A poďme pozrieť recepciu, nech nám ukážu aspoň jednu izbu. Toto sú tiež celkom zaujímavé apartmány. Wow, tuto mať hneď izbu. Pekná tráva. Môže byť zážitok. Trošku drahý zážitok. Predpokladám, že tu budú také lacnejšie izby. Lebo každý hotel má niekoľko druhov izieb. Niektoré sú najlacnejšie. Väčšinou tie ceny, čo uvádzajú, ako prvé, to sú tie ceny tých najlacnejších izieb. Hej. Ale keď si potom rozkliknete tú danú nehnuteľnosť, ten daný hotel resort,
tak vám vyskočia všetky možnosti. A tam aj vidíte rovno, či je voľné v tom termíne alebo nie je. Ceny sa menia samozrejme podľa termínu, podľa obsadenosti a podľa všelijakých ďalších vecí, či je COVID, či nie je COVID, a už to ťažko všetko vymenovať. A toto vyzerá, že tadyto by sa dalo ísť na recepciu, toto je nejaká jedalenská časť štvorhviezdičkového hotela. Inak robili sme si už prehliadky tých nejakých rezortíkov Mexiku, teraz mám práve také nostalgické spomienky. Neviem, prečo mi to trochu pripomína tie mexické rezorty. Lobby, ideme sa spýtať na izbu. Uvidíme, čo nám ukážu. A tu už je koniec hotela. Čiže mikrobusy klasicky te vás sem dovezú, ak chcete, kľudne aj z letiska. Ideme si zrejme pozrieť lacnejšiu izbu, že Superior. Izba Superior, tuto hneď. Thank you. Standard Superior. Kúpeľňa, môže byť. Páči sa mi, jak je toto osvetlené. Záchod. Toto kúpeľňa sa mi viacej páči ako tá predtým. Izba, kaváren, to klasicky dostávate vodu. Len taká maličkejšia, menšia. Máte tu väčšiu telku. OK. Sedačka, výborné. A posteľ. Páči sa mi to, celkom dobre, v pohode. A toto je podľa mňa tá najlacnejšia. A tu máte takú záhradku. Kúsok od bazéna, kúsok od pláže. Takže suma je 3800 batov v tomto čase. Ako na tých izbách aj tak iba prespávate, áno. Potom tu ide iba o tie spoločenské priestory. Speciálne príplatky máte za izby, keď máte už výhľad. Keď sa môžete aj z okna z postele na niečo takéto pozerať napríklad. Čiže tieto izby stojí určite viacej. A opäť link bude v popise videa. Tam si to viete rozkliknúť, pohrať sa, vybrať si izbu. Tam vidíte aj konkrétne fotky, ktoré izby to sú. Oni majú aj nejaké špeciálne názvy, takže môžete si vybrať. Na tejto pláži nájdete troj, dokonca aj dvojhviezdičkové rezorty. Úplne také za facku, že 15 euro. Trebárs. A vy mi dajte vedieť tiež v komentároch, že či chcete vidieť tie také luxusnejšie alebo také viac menej také jednoduchšie. A toto pozerám, hľadám jeden rezort, toto by už teoreticky mohol byť, jo. Ale nevidím tu jeho názov, červený bazén. Toto vyzerá tak moderne, ale nie je to môj štýl. Červené kachličky, také červeno-čierne, také depresívne, akože. Keď idete niekde, kde chcete mať celý čas dobrú náladu, neviem. Tu sa cítim normálne ako v kine alebo v nejakom divadle, aj ten plot. No a to je vlastne ten rezort, ktorý si chceme pozrieť. The Library. Ten by mal byť dosť drahý. Tak ideme si ho pozrieť. Možno nás niečím okúzli. Majú to aj menej ľudí, ako pozerám. Je to na taký nejaký špeciálny moderný štýl robené. Opäť máte peknú pláž k dispozícii. Dosť to tu páli. Tento by mal byť asi zatiaľ najdrahší z tých, čo sme doteraz videli. Pozrite. Máte lehátka. Opäť červený bazén. A my ideme hľadať recepciu. Neviem, či som vôbec niekedy bol pri červenom bazéne. Krvavý bazén, tam je fitko, pozerám, tam už beží nejaký, neviem či to je sekuriťák, a asi ide za mňou. Oni potom, toto je stále štvorhviezdičkový. Hello, can I see the reception? Reception. Ukázal mi, kde je recepcia a povedal, že nemôžem kamerovať, takže asi ani izbu mi neukážu.
Neviem zatiaľ nájsť recepciu. Ja počul som tu v Thajsku, niektorí ľudia, má taký majiteľ a Európania, oni vám nechcú dovoliť kamerovať, keď tam majú málo turistov. Alebo aj bary, tam, kde by mala byť veľká zábava, je tam málo ľudí, tak oni prídu, že ne, nekamerovať. A toto je hlavná cesta, pri ktorej sa hotel nachádza, hneď pri McDonald's. A neviem nájsť recepciu, poďme nájsť recepciu, spýtať sa na izbu, veľmi malá šanca, že nám ukáže. Tak sme hore, dozvedel som sa, že to má 13 rokov a vlastní to nejaký Izraelec. OK, thank you. Wow, looks very modern. Aha, toto už chápem, tie izby sú tu úplne iný štýl, obrovské. A všetko fakt extrémne také, ako keby moderné, ak v budúcnosti sa tu cítite. Vidíte svetla, ešte tuto keď dáte do hore závesy, neviem, či to je vidieť. Hej, môžete sa tuto hrať s tým, máte výhľad, to je vypínač. Môžem ešte pozrieť kúpeľňu. It's like art, art room, right? Jak umelecké dielo. To je... No, neviem ani, ak sa tu zapínajú tie vypínače. Nezapne mi to. A kúpeľňa, vôňa. No. 6000 batov stojí izba. Máte to aj vaňu, aj toto. Je to také moderné, špeciálne. Môže byť. OK. Dozvedel som sa ešte jednu novinku, že majú tú najdrahšiu izbu, teraz je bohužiaľ zabukovaná, niekto tam je. Stojí 11 000 batov a má vo vnútri má swimming pool. Proste bazén, vo vnútri izby je bazén. Neviem si to predstaviť, nemohol som si to pozrieť, ale opäť si to môžete cez link pod videom pozrieť. The Library, keď si kliknete The Library Resort a pozrite si tú najdrahšiu, tak tam by ste mali vidieť tú, oni to nazvali, že Secret Swimming Pool. A tento mi tu skoro pleskol tými dverami do ksichtu. Takéto veci sa tu dejú bežne, no. A ak by som mal zhodnotiť tento posledný resort Library, podľa mňa to není až tak zlé, tá izba je celkom fajn. Len je to tak umelecky poňaté a není to až tak môj štýl. Ale nemyslím si, že je to zlé. Takže komu sa to páči, nejakým umelcom a tak, kľudne tam môže ísť. Stretol som tu chalania z Nepálu, tu má obchod s oblekmi a ma tu samozrejme sa mi prihovoril. A what is the best to see in Nepal? Nepal is you go country. Annapurna. Annapurna. Annapurna best is one of the biggest like attractive place in the world and then it's one of the special destination for everyone, you know. Not Mount Everest is not so special. Mount Everest is special, but you have to climb harder, you know. Harder. But if you go fast, Annapurna, you can see the beauty of our nature, you know. Okay. And you will, you don't miss it. This is one of the, it's like you know, diamond. It's very, very good, you know. Yeah. I recommend for everyone to go to Annapurna. I tell them about Škrtel. He stopped me. Yeah. Pretože, že utkal som, že zo Slovenska, že Martin Škrtel a začal mi o Liverpoole rozprávať a tak, Martin Škrtel. Martin Škrtel is one of my favorite big fan, you know, I'm the biggest fan of Martin Škrtel. Wow, and so, he's from Nepal. Yeah, I'm from Nepal. I had also like few customers from Slovakia, I had a make suit, they are also big fan of Martin Škrtel. Okay. And especially I like him when he has no hair, you know, yeah, because same as me. Thank you very much. I appreciate it. Thank you. Yeah. All it was nice everywhere. Talking yes, to you. Yes, okay. You are very friendly. Maybe some people come to visit you. Yes. I saw you in a video. Yes, I'm yes, gonna please, buy a suit please, from yes. me. Yeah. Come and whoever come to Samui, please come and see my shop. It's called La Moda Suit. I put address in the, yes. Yeah. You can put the address also okay. In Chowin Road. All the best, all the best. OK, thank you very much. Vidíte, športovci nám robia meno vo svete. Hneď som sa podelil s tým príbehom o tom, jak Škrtel teraz hral 8. ligu a prišlo tam 2000 ľudí na zápas, čo nechodí na prvú ligu u nás. Nepamätám si, kedy bolo na prvej lige 2000. To asi tak iba občas, raz za čas, keď nejakí rivali hrajú. A v pohode, týpek. Ak si chcete kúpiť oblek, myslím si, že by vám mohol urobiť dobrý a lacný na domov. Ja tu samozrejme oblek nepotrebujem, čo som aj vysvetlil, že ja som rád, keď nemám 4 trička, alebo 3 a iba 2 kraťase. Keď ho naozaj niekedy stretnete, povedzte mu, že Martin Škrtel ho pozdravuje. Bude mať radosť. Tieto prvé 3 hotely boli 4-hviezdičkové a my ideme teraz pozerať 5-hviezdičkové. Čím stúpa tá úroveň, tým už je tam trošku viac novizmus. A občas môže byť možné, že
povedia, že nie, nemôžete tu kamerovať, nie, buď berete izbu. Dokonca ja už iba očakávam aj niekedy, že musíte mi ukázať stav vášho účtu, ak chcete vidieť izbu, alebo aspoň nejakú hotovosť, ktorú máte pri sebe, či si to vôbec môžete dovoliť. Čiže očakávam takéto veci. Tu je taký nejaký, že Dara Resort. Z tejto strany vyzerá celkom dobre, že by sme išli aj pozrieť tento. Môžeme pozrieť aj tento, ale ten má menej hviezdičiek. Je to štvorhviezdičkový hotel, čiže ešte vložíme tam jeden štvorhviezdičkový, alebo ma zaujal touto vonkajšou fasádou. Tak poďme pozrieť izbu, a kde je recepcia, hore či dole? Tu dole to je mŕtve, poďme hore. Ste na tých levov, drakov. Vyzerá na orientálny štýl. What kind of style is this? This is like Nepal, Indian, or what kind of style is this hotel? You don't speak English? Okay. This is a nice room. Yeah. Oh wow, how cold. Veľmi studené, tak má veľa klíma. Pekné akože, toto sa mi páči, takýto štúr sa mi páči. Záchod, máte tu aj sprchu, baňu. A kúpeľne, vidíte do izby. Podľa mňa perfiš. Perfiš, strop. Hop. Okay. This is only 4-star hotel. Look like a 5-star hotel. Telka je trošku staršia. Vyzerá to na čínsky spôsob, by som nakoniec povedal. So this is the Chinese style or what style is this hotel? What Thai style. Thai style. Okay, okay. Okay. And how much is this room? We need to check in the lobby again. Okay, no problem. Okay, nice room, nice room. Okay. Môžem sa páči, pozrite, tu máte oné. Takéto kávová. Okay, thank you. Tak ideme ešte bazén pozrieť. Tajský štýl sa mi páči popravde. Ono to má samozrejme prístup na pláž. Nechceli moc ďaleko ísť, tak mi ukázali jednu z tých izieb, čo je hneď pri recepcii. Toľko detailov na tomto hoteli, to sa mi páči. A tá chladná klíma, neviem pre koho to tam vychladzujú. To som len tak spustená klíma, ako asi upratovačka. No, pozrite na toto. Pekné. Tam už není pozemok, ten pozemok iba po ten plot patrí. Vlastne oni to majú taký tenučký pásik, ale vyťažili podľa mňa z toho maximum. Taký obložníkový hotel. A dlhý docela. A má to aj viac poschodí. No a tu vpredu už bude aj bazén, tu už začína. A aj reštaurácia. Tak poďme sa pozrieť. Tento začiatok bazéna je skôr asi na takú okrasu. Pozerám aj, že tu sú nejaké izby. To budú asi opäť tie drahšie, ktoré nájdete nižšie v tých linkoch, ktoré si rozkliknite. Reštaurácia tiež vyzerá fajn. No, tu už je hlbší bazén. Páči sa mi to tu, páči sa mi to tu. Bazén je taký menší. Ale tu sa dalo čakať. No, nie je až taký úplne najmenší. Ne? Nemôžete tu skákať. Tu máte bar. A hneď pláž. Výrivkovú pasáž, kde si môžete sadnúť. Kľudnice. A tu už máte pláž. A toto bol štvorhviezdičkový hotel Dara. A hneď tu vedľa, to je ďalší asi nejaký 3-4 hviezdičkový hotel. Hneď tu vedľa je, by mal byť 5 hviezdičkový, trochu tu už fúka. A tento som zabudol, ako sa volá, ten názov. Mne tu ináč popravde trošku vadí tieto kamene, ktoré začali tam ďalej na pláži. A tu sa ťahnú. Akože na jednej strane tu máte kľudnejšie more, takú lagúnu v podstate. Na druhé, akože má to aj výhody, aj nevýhody. Neviem, či je to... Čo prevyšuje.
A tu je náš 5-hviezdičkový hotel, ak sa nemýlim. No, na prvý pohľad vyzerá fajn. Už to bude boj, či nás pustia vôbec. Nevidím zatiaľ bazén. Volá sa Muang Samui Spa and Resort. Čiže tu máte také kabány, reštauráciu. Čiže to vyzerá na taký tajsko-čínsky štýl, ktorý zatiaľ neviem presne ešte definovať. Aha, bar. Tak poďme pozrieť donútra. Snad nás nevyhodia. Keď sú biznis, mali by nás pustiť. Aha. Už je bazénik, reštaurácia. Tu mám pocit, že to je všetko také plné. Keď som bol v tom modernom izraelskom, tam som mal pocit, že taká jednoduchosť, taká prázdnota. Pozrite na tento bazén. Aký to výhľad opäť na more. Tento bazén je fajn. To už vyzerá fakt dobré. Toto už je bazén 5-hviezdičkového hotela tu na ostrove Kasamuj, priamo na pláži. Wow, hen tam hore vidím niečo presklené. Bude to fitko, alebo je to nejaká super dobrá izba. Ja mám, neviem prečo, ja milujem také presklené izby. A tá príroda, tá zeleň. Ďalšia taká izba, čo by som si možno chcel zobrať, keby som tu išiel. Už dobrý výhľad. Ale tu sa naozaj cítim jak v džungli. Pozrite tie palmy. Jazierko. Tu sa s tým fakt pohrali. To je ešte viac detailov ako v tom predchádzajúcom hoteli. A týmto smerom by mala byť recepcia, alebo recepcie sú vždy, teda takmer vždy pri hlavnej ceste. Nie sú pri pláži, lebo odtiaľ neprichádzajú turisti. Odtiaľ prichádzajú iba ľudia ako ja. Lebo vedia, že keď prídu odzadu, tak niečo natočia, ale keď ich na recepcii stopnú, tak nenatočia izbu, ale natočia rezort. Takže musíme to nejak vyšpekulovať a vidieť, že im to nejak nevadí. Wow, táto príroda, no. Táto príroda je neskutočná, aj tie farby. Toto už chápem, prečo je 5 hviezdičiek. Niečo mi hovorí, že aj tie izby budú perfektné. Úplne ma to nabíja energiu, táto lavička tu, si môžete sadnúť. Tak som nabitý energiou, jak vtedy tá bábka, čo ma na 4 dní tým svojím kľudom ukľudnila, tak toto ma nabilo zase energiou na 4 dní, minimálne. A pokračuje to ďalej a ďalej. Čiže to taký obdĺžnikový typ. Človeče, toto fakt by mohlo byť aj v nejakých filmoch, že Indiana Jones. Táto stará vec, toto by tu nejak zaretušovali. Tu bielú akože novo vyzerajúcu vec. Aha, tu má niekto verandu. Tu je ďalšia veranda. Ideme na tú recepciu. Toto by mal byť tuším aj najdrahší doteraz rezort, v ktorom sme boli. Cenu netuším. Ale ceny sú počas sezóny takedy aj dvakrát viacej, ale môžu byť kľudne aj trikrát, fakt keď sa jeden termín všetci rozhodnú sa ísť. No, tu sa asi podľa mňa blížime k recepcii. Áno, tu hore by mala byť. Po menšom čakaní si ideme pozrieť izbu. Dozvedeli sme sa, že takmer celý hotel je plný. Že po covide, jak to tu otvorili, tak presne tento hotel praská vo švejkoch. A
Čo ešte niečo som chcel povedať ja, že od budúceho mesiaca očakávajú slabú sezónu, low season. Čiže až budúci mesiac ako keby začal low season. Vyzerá to tak Indiana Jones Hotel. Yeah. Poďme to pozrieť. Takže máme verandičku. Kontroluje, či tam náhodou niekto nebýva. Alebo či tam nesexujú zamestnanci. Vidím už vaňu, vyzerá to super, vyzujeme sa. Drevené pevné dvere, kokos, len tie dvere musia byť. Oh, nice room, very nice room. Mm-hmm. This is the Thai style, right? Yeah? For Thai style. Nice, very nice. Zdešte sa na to, tu sa môžete sa... A tá klíma? Oni majú non-stop pustenú klímu. Máte výhľadík na druhú stranu. OK, thank you. Aha, tu máte tú verandičku, čo som videl z druhej strany, tady sme išli. Puh, yeah, yeah, I've been there, Already have, yeah. Nice. OK, thank you. Pozrite na to, páči sa mi opäť tá dekorácia. Kúpeľňa. Veľké zrkadlo. To už vyzerá fakt dobre. Tu už je vidieť, že to si zaslúži aj tých 5 hviezdičiek. Určite. Trezor, to musí byť povinnosť, ináč nemáte 5 hviezdiček. A tatovania, pozrite na to. Záchod samozrejme. A vaňa. Jacuzzi asi aj rovno. To nie je len vaňa. Vidíte, že tu má trysky všade. Jacuzzi. Ak nechcete ísť do jacuzzi, chcete ísť rýchlu sprchu, môžete tu. Tu máte rýchlu sprchu. A máte aj výhľadík zase von. No, tuto musím pochváliť architektov. Toto navrhnúť, čili aké také medzierky, dekorácie a všetko. To muselo chcieť veľa času, veľa driny. Máte tu aj stolík na počítač. No, toto už vyzerá taký honeymoon hotel. Že na svadobnú cestu. Okay, len. Viete, čo je vtipné? Ja som povedal slovo honeymoon, čo je svadobná cesta. A oni, že vraj majú tento hotel aj v nejakých agentúrach, čo ponúkajú svadobné cesty, akurát práve je tam pripravená izba na svadobnú cestu pre niekoho. A ideme si ju pozrieť. Má aj kľúče. Čo oni nejak špeciálne upravia, keď je svadobná cesta. Tak som zvedavý. OK. Uh-huh. Už máme aj labuťky. Pozrite, tu máte na posteli happy honeymoon. Šťastnú svadobnú cestu. Čiže niekto... Tu bude mať zrejme prvú svadobnú noc, alebo už nejakú piatu. A toto je, vidíte to drevo tam, to je krásne. Fakt, pekné izby. Tu majú pripravené jablčko, dva tanieriky. Poďme ešte rýchlo kúpeľňu. Ono je to už taká v podstate trochu podobná izba. Hej, na vyššom poschodí. Mhm. Tu máme záchod a opäť rohovú jacuzzi. A tu máte, toto sa mi aj viac páči, hej, tu keď si sadnem, vidím tam, vidím sem. To vyzerá veľmi fajn, podľa mňa. Takže takto je to pripravené na honeymoon. A tu máme opäť balkónik, ale ten nebudeme už otvárať. OK, thank you very much, appreciate it. Tu bol zatiaľ najpríjemnejší stav, teda zamestnanci. Dokonca mi odporúčam, sú to tajskí majitelia, ja som povedal, že tento hotel má 300 izieb, ale má iba nejakých 57, tuším hovoril. Áno, tak to sa volá. Muang Samui. A dal mi ešte majú jeden hotel, väčší. Vlastníci sú Tajci, to už som asi hovoril. A ten si pôjdeme pozrieť iný deň. Ten je tak od ruky, mimo tohto centra Chavengu. Ale ten vyzeral fakt brutálne. A za relatívne dostupnú cenu. A tu máte, pozrite, reštiku. Reštiku na toho hotela, takto cez cestu. Presne ten istý štýl. Ten štýl je naozaj nádherný. Neviem, aké má korene, ale páči sa mi. Pozrite toto, jak tu vyzerá. A tu hneď klasický život tajský, hej. A teraz. Džungla, kráľovstvo, hej. A zase. Takéto zmesky Tajsku sú na každom rohu, kroku. Furt to hovorím dokola však. A máme tu ďalší 5 hviezdičkový hotel, tento raz
A Mari, kosa môj. Wow, tu rovno z recepcie, z ulice vidím bazén. Tu je asi reštaurácia. A Mari kafe. Poďme pozrieť na recepciu. Teraz ideme prvýkrát z recepcie, tak uvidíme, čo nám povedia. Aha, rúško tu treba? Či nie? Hello. To ma trochu zarazilo, že treba masku, neviem prečo. Pozrite, takto je recepcia. A tu už je vidieť hneď bazén. To bude vyzerať na taký menší hotel. Nemusím mať ani rúško, som sa spýtal, aj keď to tam majú napísané. A toto vyzerá pekne, toto vyzerá pekne. Tu sa mi páči, taký kľud, tichučko. Pozrite, taká verandička. Si môžete sadnúť bazénik. No, tu sa cítim jak v hollywoodskom filme. A ideme pozrieť takú nejakú drahšiu izbu, som vybral tento raz. Takže mali by sme mať ocean view. Thank you. Tak toto je izba. Ďalšia pekná izba, manželská posteľ. Vyzerá to dobre, nechcem im to pokaziť. Obrovská telka, asi najväčšia zatiaľ, čo bola v tých hoteloch. A toto je ten ocean view, hej. Pozrite, tu máte telku, pracovný stolík, gauč tu máte, môžete sa zrelaxovať. Tu máte ocean view. Si otvoríte. Ja úplne otvoríte a môžete relaxovať na tejto pohovke s takýmto výhľadom. A hneď na bazén. Toto je ďalší taký výhľad pre bohov. Pre úspešných ľudí, aj poctivých, úspešných aj nepoctivých. No? Kvôli takýmto výhľadom a takýmto štandardom niektorí ľudia sú ochotní konať akúkoľvek trestnú činnosť, aby si toto mohli dovoliť. Poďme, aby sme ju dlho nenaťahovali. Takto to vyzerá vnútri. Hop. Ešte pozrieme kúpeľku, rýchlo zatvoríme. No, vidíte aj do kúpeľne, čiže môžete sledovať svojho partnera aj zvane. A toto je kombinácia zrkadla. Teraz som zmetený, bo to je zrkadlo a to je sklo. Čo sa to deje? Obrovská vaňa a nádherná kúpeľňa. Toto je môj štýl. Tento hotel je úplne môj štýl. Také úplne neutrálne, pekné, čisté, moderné. Páči sa mi to fakt. Táto izba stojí zatiaľ najviac, to som ani nečakal. 17 000 batov. Ja to nechcem ani rátať, koľko to je. Je to veľa. Je to vychádza nejakých 500 eur. To iba úplne strieľam od boku. Pozrite ten bazénik. A ak chcete na mesiac, prvýkrát som sa nezabudol spýtať, že aká je cena na mesiac, tak musíte kontaktovať tým. Ale inak, ak si chcete objednať na pár dní na víkend, na týždeň, na dva, tak opäť link nájdete v popise videa. Môžete sa tam pohrať aj s tými izbami, fotkami, aj s cenami, termínami. Všetko si môžete tam popozerať. Ešte pozrime rýchlo pláž. Tu to pozrite, to krásny veľký bazén. Tu sa cítim fakt príjemne. Ale samozrejme, majú tu aj lacnejšie izby. My sme vybrali jednu z tých najdrahších. To bola, tuším, táto tu, jedna z týchto tu. Hej. Čo je, má beachfront, čiže s výhľadom na more. Posledné pohľady na tento hotel. A ideme na posledný alebo predposledný. Zase je trošku odliv, čiže to more je trochu nižšie. A je, že tu nemáte tie kamene. Tu už ako keby pred nami už nie sú, zmizli. Hej. Čiže už máte ten zase taký príjemnejší pocit. No, toto vyzerá spredu. Alebo zazadu, keď to vezmeme, že sme prišli z tej zadnej, z tej sprednej strany.
kokso, tento piesok, jak zasvietilo slnko, skoro som oslepol, jak to odráža. Pozrite. Úplne to odráža svetlo. Moje oči, nočné oči, ktoré sú otvorené vždy iba v noci, veď teda väčšinou, lebo ja som taký nočný typ človeka. Skoro osleplý. A tu hneď vedľa by mal byť ďalší 5 hviezdičkový hotel, do ktorého pôvodne som chcel ísť. Len ten som prehliadol, ale keď už som ho zbadal, no dobre, tak poďme. A celkom spokojnosť. Nie, že celkom, dosť veľká spokojnosť. The Tent, to bude asi reštaurácia. Áno, to je jeho reštaurácia, lebo ten hotel, pokiaľ viem, sa volá trochu inak. A toto je opäť žiari luxusom. Áno, je to predsa len 5-hviezdičkový hotel, ktorý 5-hviezdiček značí luxury alebo luxus. A to môžete aj vidieť. Áno, tam sú bazéniky, vrabčeky tu už, čvirikaje, ktoré tu zadarmo sa pasú, ktoré nezaplatili ani cent a napriek tomu si to tu užívajú. Tak to vyzerá posledná akože pláž, ktorú má tento hotel. Podľa mňa pekná pláž. Máte tu aj tieň, máte tu aj happy hours, že kúpite jeden drink jeden a druhý máte zdarma. Happy hours sú medzi 4. a 6. po obede. A máte tu aj slnko. No a poďme si pozrieť tento posledný, predposledný hotel. Bar klasický, repračiky, hudba. Tam už vidíte tie izby. Tu už máte také kabány a ja hľadám recepciu. Môžete ten bazén pozrieť. Palmy. No, vyzerá to tu fajn. Hej. Kopec zelene. Pozrieť bazén. Je to také nepríjemné, keď tu behajú tie baby v plavkách, lebo oni mi vlastne idú do záberu. A ja nechcem vyzerať ako uchyla, ktorý si tu kameruje baby v plavkách, aj keď ja viem, že veľa z vás by to určite ocenilo minimálne palcom hore. A oni obchádzajú tú trávu, tak poďme aj my obísť. Aj keď ona je tu asi určená na šlapanie, aby som po nej mohol šlapať. Celkom rozkošné posedy. Tuto, to sa mi páči, takto v rohu. Aha, tu tie izby, čo majú, čo sú dole, majú tiež vlastne keby nepriamy vstup do bazénu, ale majú tu vlastne balkoník a rovno môžu ísť do bazénu. Čiže každá izba má ako dvere von, čo je veľmi pekné. Toto bude tiež jeden z tých drahších hotelov. Vidíte na to, ten bazén. Toto je to trošku čudné. Pool depth, on je dosť hlboký. 1,7 metrov. Toto je tu čudné, táto vysoká stena na tom bazéne. To sa mi popravde moc nepáči. Moc to nechápem. Akože není to nejaký deal breaker, ale prečo to tam je? Prečo to tam je? Nerozumiem tomu. To je čo? Ďalšia taká kaviareň alebo už recepcia? Áno, sa to vyzerá na recepciu. Tak poďme na recepciu vypýtať si izbu. Ale ešte jeden taký záber, ktorý nám to tu zdokumentuje všetko. Takýto výhľad. Tá zeleň, tá modrá farba, obloha, bazény. Drevo, ktoré vás tiež ukľudne, lebo je to prírodný materiál. Príjemný prírodný materiál. To sú farby. Tam máme bazén, ideme si pozrieť izbu. Ona stojí trošku viac ako 14 000 batov na noc. Vyzúvame sa, že to bola jediná taká voľna. Potom sú také neupratané ešte, kde sa práve čekautovali hostia. Videl som na fotkách tie izby a vyzerajú perfektne. A máte tu aj vlastný privátny bazén. Aha, tak toto už je vďaka tomu privátnemu bazénu iný level. A opäť je tu úplne chladná klíma. Tie vysoké stropy, veľká telka, veľká posteľ. Zrkadlo, veľký priestor, cítim sa tu dobre. Zase také moderné tu všetko vyzerá byť. Vidíte na tie detaily skrinky.
A tu máte aj kúpeľňu, to je vlastne jedna veľká izba, kde máte aj kúpeľňu, aj pracovný stôl. Ešte nevidím váňu. Toto už vyzerá fakt tiež dobre. To sú opäť tie izby, kde túžite byť a niektorí ľudia sú ochotní urobiť čokoľvek, aby zarobili a mohli si živiť luxus. Aha, tak tu máme čo? Kúpeľňu? Nie, záchod. Vidím sprchu, a už vidím sprchu. To je tu vonku. Máte privátny bazén. Máme pozrieť tú izbu, teda ten bazénik. Si môžete sadnúť. Tu máte bazén, kde sa môžete sprchovať, kúpať. Sprchovať asi ne, máte tam aj sprchu. A tu je bazén, váš súkromný bazén. Len tu nesvieti moc slnko, čo nevadí, lebo tu je stále teplo v Tajsku. 30 stupňov. Takýto polooblúkovitý štýl. Bazén. Váňa. Sedačka, kde môžete oddychovať. A? Takže je to aj dosť hlboký bazén. Je podsvietený. Tu je trošku nejaké svetlo aj na druhé, 1,40 m hĺbka. Pekné to je, opäť. Úplne taký biely nádych celý. Takou panenskou behotou to tu dýcha. Musíme zamknúť. Tu som sa cítil, že už som ňou tak čudnejšie rozprávala. Ženská, už to nebolo úplne to, tie energie, ktoré mi dával tam ten človek v tom druhom 5-hviezdičkovom hoteli. Aha, tu máte to nekonečné zrkadlo, keď si urobíte. OK. OK, thank you very much. Majú tu aj prezidentský apartmán, ten sa nachádza tam vľavo. Ten je beznadejne vypredaný, že je to dvojizbový byt. Nevedela mi povedať, tuším, koľko metrov štvorcových má. A prenajíma sa okolo 70 000 batov. Čo mi to je nejak skoro 2000 €. 2000 € na deň. Tu za mňou je ten hotel, ktorý sme si boli pozrieť, ale on má dve časti, pozor, on má dve časti. Toto je tá pri mori a toto je tá bez mora. Ale tu, čo som videl tie fotky, tak to vyzerá tiež brutálne. Neviem, či ma sem pustia, ale mohli by. Tu boli také spoločenské priestory, že stalo to na pár záberov. Možno ich aj uvidíme. Je tu recepcia samostatná. Aha, tu je nejaká lobby. Hop. A opäť to vlastný Tajec, čo som zisťoval. Tento hotel, či domáci. Toto je nejaký bar. Veľmi zaujímavé toto vyzerá. Alebo možno toto je nejaká recepcia aj s kaviarňou. A tu by mali byť niekde tie priestory. Koksa, toto už vyzerá veľmi futuristicky. Ale ešte, to nie sú ešte tie najfuturistickejšie zábery a miestnosti. Tu by mala byť tá mega futuristická zóna, area. Pozrite na to. Aha. No, vyzerá ako keby ste boli za tým stolom, pri ktorom sa rozhoduje o budúcnosti celého sveta. V Pentagone je taký stôl jeden, ale to je iba ten druhorady. No, čo hovoríte? Není to futuristický hotel? Musím si dať za slnečné okuliare, alebo oslepnem z tej beloty. Kde je tá miestnosť? Toto je tá miestnosť, čo som hľadal. Pozrite na tú miestnosť. To je niečo špeciálne, hej? Tu nie je ani strecha, nič. Áno, to sme 5-hviezdičkový hotel. A takáto area, hej? Lobby. Toto je lobby. Len tak prasknú na kamienky a na trávu sedačky a máte tu lobby a miesto kníh tam dajú kvetiny do stelažky. Som si istý, že všetky tieto izby tu, čo sú v okolí, tak majú svoje privátne bazéniky. A zase tie presklené veľké veci, ja tu mám rád. Vidíte? Mal som pravdu. Je nie presklený, ale to niekto, niekoho izba,
Nechcem mu tam kamerovať donútra. No. To si niektorí takto ľudia nažívajú. A všade vidím nejaké veci. Ono to naozaj je celé ako keby prenajaté. A keď zrátame aj henten hotel, aj tento, sú obrovské peniaze. Si dovedete, že stále je to iba betón, sklo, železo, ktoré nejakým špeciálnym spôsobom dáte dokopy, tak aby to vyzeralo krásne. Hej, tá krása je tá dôležitá, ten atribút. Plus dáte to na dobré miesto. A jedna izba, 70 000 batov, druhá 14 000. A zarábate obrovské peniaze. A pozor, tá nehnuteľnosť nestráca takmer hodnotu. Hej. Čiže ak budete chcieť, proste to iba predáte. Ale na čo by ste to robili, keď každý deň vám to tlačí peniaze? Tu vyzerá hlavný bazén tohto a mimo plážového rezortu. To vyzerá tiež fajn. Zvláštne, že tu len tak môžem chodiť a nikto ma nekontroluje. Toto je veľmi nezvyčajný hotel, fakt. Na jednej strane vyzerá tak jednoducho, na druhej strane tak čudne, tak futuristicky. A taktiež obrovský. Čakali by ste niekde, keď vám niekto, veľa ľudí, mojich známych, čo ja som si nemyslel, keď poviem, že Tajsko, tak si myslia fakt, že iba džungla, nič tam není, hej. Že to je úplná diera, ale vyzerá to ako diera. Vyzerá napríklad tento hotel ako diera. Mne sa tak nezdá. Tam ďalšia izba, tam vidím bazén. No. Asi aj tie hore budú mať, či? Tie horné izby nemajú privátne bazény. No a vzhľadom na to, že mne už horí pokožka, tak a ja asi dnešnú túru po týchto hoteloch uzatváram. Už nemôžem, už som tak spálený. A tu je asi tiež nejaká ďalšia, ja neviem, vila alebo dom. Hej. Niektorí bývajú ako keby v nejaké budove spoločné, a tu proste tu zase niekto býva v dome. Človeče, toto sú hotely. Ale opäť platí to, čo som už viackrát spomínal. Je to pekné, rád by som tu bol. Týždeň, dva, mesiac, možno 3 mesiace. Ale potom, neviem, zas ten stereotyp. To. A na to sú tie dobré tie hotely, že z hotela môžete kedykoľvek odísť, ale keď už si kúpite, trebárs predstavte si, že toto je rezidenčná budova a môžete si tu kúpiť bunky, alebo apartmány, alebo čo, tak ste celý život k tomu priputaní. Potom samozrejme iné, keď to prenajmete na biznis, teda kupujete na biznis a chcete to potom lyžovať a potom zase niekedy možno na tom bývať. Ale ak by ste tu mali bývať, zase je to také závaže, taká železná gula na nohu. A pracovníci už pracujú. Hello. Vidíte, ak vás zdravia slušne. Máte aj zadné vchody, tuším, hej. No. A my sme sa nejak dostali von. To nechceme, my chceme ísť donútra. Tak som sa vrátil donútra, lebo tady by sme išli zbytočne po nudných miestach. Poďme si ešte toto zdokumentovať z druhého pohľadu. Ono to stojí za to. Niektorí ľudia sa ma pýtajú, že prečo som začal točiť nejaké vlogy alebo tak. A ja som si všimol, že veľa ľudí si robí na dovolenkách fotky a mne to vždy prišlo také, že ja chcem videa. Ja si chcem aj pamätať tie spomienky, lebo moja pamäť je dosť slabá. Ja keď si povedzujem o 40 rokov niečo, ja si nevybavím skoro nič. Pozriem fotku a možno nejaké pár zábleskov sa mi vybaví a to je všetko. Tak som začal točiť videa. Plus ďalšia vec, že kamaráti sa ma pýtali, že kde som, čo robím, ako tam je. A tak opäť zase slúžili na to tieto videa. A plus keďže som hral poker a veľa cestoval, tak som bol na miestach, kde veľa ľudí moc nechodilo zo Slovenska a Čech, tak som si povedal, prečo netočiť. Budem mať ja spomienku a druhí ľudia tiež uvidia niečo zo sveta. A
A bude to vlastne iba nejaká vec navyše, ktorú... Hej, ináč by som sa tu rád prechádzal aj sám, bez kamery. Ale prečo si nezobrať tú kameru do ruky a nezdieľať ten zážitok s ostatným? Čiže to je v krátkosti taký príbeh, prečo som začal vlogovať. Aj keď toto som si viac menej šetril na niekedy na otázky a odpovede. Pozrite na tú stenu, tú bielu. Hej, to je... A tu do toho taká diera, no. Futuristický hotel. Človeče. Poďme ešte toto pozrieť, ako to vyzerá. Bohaté tajky sú tu. Ináč niektoré tajky sú veľmi, veľmi bohaté. To... To som tiež spomínal, že Tajsko má veľa miliardárov a tí majú už veľké rodiny, čiže... Ale poznám aj prípady, že... Počul som, nepoznám, ale počul som o prípadoch, že starší Slovák, 60-ročný, si zobral za ženu 35-ročnú Tajku, strašne bohatú, že ho živí. A peknú. Takže... Sú tu rôzne prípady, ale ja som naozaj zhorený. A ukončujem zrejme túto tento vlog o luxusných nehnuteľnostiach. Vy mi povedzte, ktorá sa vám páčila najviac. A keď neberiete do úvahy cenu. Potom, ktorá sa vám páčila najviac, keď už beriete do úvahy cenu. A čo si myslíte o tých samotných cenách. Ešte raz pripomínam, dole sú tie linky pod videom, každý jeden rezort si môžete kliknúť, pozrieť aktuálne ceny, kľudne aj zarezervovať. Mne tu asi že prišiel taxík, takže lúčime sa, čaute.